sa dneska presunul do El Calafate. Ako som spomínal už včera, ak by som tento trip robil znovu, tak by som to spravil inak. V Ushuaii by som si dal asi viacej dní. To je jedno. Ubytovať sa môžem až od 2:00, takže som si tam iba jebol veľký ruksak a idem nájsť pivo v nejakom supermarkete. Dneska zatiaľ najteplejší deň. Až táto krajina tu okolo mi príde, čo mi to pripomína? Arizonu. Taká vypráhla púšť. Ale 80 km odtiaľ to je Perito Moreno, ľadovec. Tam sa chcem ísť zajtra pozrieť, takže sa musím opýtať recepčnej, či ma vie vkapnúť s nejakým autobusom alebo tak. Toto zase mi príde jak niekde v Kyrgyzstane. Pekný landscape má toto mesto. Musím povedať, že slniečko celkom dobre pripeka. Príde mi, že intenzita je silnejšia než u nás. Napriek tomu, že vonku je, neviem, 18 stupňov, 20 alebo aj menej. Pocitovo to je tak na 25. A to už je 6:30 večer. Fajne. No došiel som prekvapivo na pláž. Nie v takom zmysle, ak by ste si možno mysleli, ale je to pláž. Je to síce zakázané kúpať sa, a je to jazero, nie more. Aspoň sa tu volá jazero argentínske. Čujú, pôjde vibe. Dal som si tieto brýle, ktoré sú Cat 4, čo znamená, že akože na veľmi silné žiarenie do hôr a tak. Nemôžete to síce vidieť, stále žmúrim, to ich mám na očiach. Tak jasno to je z tohto slnka. V piči. Idem vypochodovať hore, aby som mal lepší výhľad na toto jazero. A výhľady sú takéto. Som inak pometený z toho, jak slnko zapadá, lebo tu nás zvykne zapadať z východu na západ a tu na, akože predpokladal by som, že pôjde takto. Ale tu ide takto. A zase to bude o 9:30 večer podľa môjho telefónu a zrejme predpokladám, že aj takto bude neskôr. A je november, skoro december. No, úplnou náhodou, na čo som tu nenatrafil. Miláček. Hráva sa západ slnka, takže som zahodil moje žrádlo do chladničky a utekám na západ slnka na spot, v ktorom som nevedel, ale jak som vychádzal z hostela, tak spolubývajúci v úvodzovkách, lebo som ho predtým nevidel, mi povedal, že či idem na západ slnka, lebo tu je hneď taký spot. Tak to prenasledujem.
No, keď som kúpil stejky s kostiami, si vravím, že ich nevyjebem, keď je tu toľko túlavých psov. Miesto toho, aby som šiel spať, hľadám hladného psa a našiel som dvoch. Dobrý večer. Vyhrali ste v lotérii. Ešte tu máš jednu. Tak. Dobrú chuť. Neváhal. Ten druhý sa len odkráčal. Tento ho asi zjebe, keby dačo zobral. No, takže sme tu. Poďme sa kochať. Inak nabrali nás 20 minút neskôr. Potom sme sa ešte hodinu jebali po celom meste a zbierali ľudí. A dorazili sme tu skoro 3,5 hodiny po tom, čo bol na papieri pick-up. Stojím tu a čakám, kým odpadne nejaký kus ľadovca. Aspoň dúfam, že sa mi to podarí natočiť. Údajne tento ľadovec je menší než ostatné auta. A že sa ani nezmenšuje, ani nezväčšuje, lebo toľko vody, čo sa z neho roztopí, tak každý rok aj pribudne. Čiže je v rovnováhe. A zároveň nám ale povedal typek, že od minulého leta, či ako, že sa začal zmenšovať. Tak... Práve som zamenil $50 za 47 000 pesos. A kde? V reštaurácii. Žiadne papierovačky, nič písané, len som videl na dverách, že majú napísané, že akceptujú doláre a euro. Som sa spýtal, že či menia, poslal ma za cashierom. Povedala mi, že 50-ky sú za 941 dolár a 20-ky za 930. Som jej dal 50-ku, lebo nemali ešte veľa peňazí, keďže si len teraz otvárajú alebo také niečo. Keď prídem neskôr, že budú mať viac, takže pôjdem zmeniť, pretože neviem, aká je situácia v Falten. Či sa tam bude dať zmeniť.